Tie kosti dajú chuť tomu jedlu. Dúfam, že si zuby nevylomil. Dneska tie chleby chaluje jedna radosť. Zolinko, ja nemám čím papať, nemám príbor. Ja nemám vidličko, mám špinavinu. Ja nemám nožík tak tiež. Toto ma prestáva naozaj baviť. Oni sa na mňa dohodli. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.